Vo vrchoch pri prameňoch horských potokov a bystrín udreli prvé nočné mrazy. Vtedy nadišiel ich čas. Prúd ich ženie proti prúdu na miesta, kde je voda zvlášť bohatá na kyslík. Tu sa neresia. Tak ako u všetkých druhov našich rýb, aj samičky i kernačky pstruha potočného nakladú ikry do vody a samci, mliečniaci, ich oplodnia mliečom. Ikry padajú na dno medzi drobný štrk a piesok. Tu na ne čakajú rôzne nebezpečenstvá, ktorým v prírode padne za obeť až 90% oplodnených ikier. Zárodok sa nevyvíja u každého druhu rýb rovnako dlho. Závisí to od teploty vody. Keď sa pod vaječným obalom objavia tzv. Očné body, zárodok sa začne pohybovať. Pohyby sú čoraz prudšie, až sa vaječný obal pretrhne a zárodok sa začne liahnuť. Vtedy už dobre vidieť cievnu sústavu a krvný obeh. Sieť vlásočníc na povrchu žltkového vrecúška má funkciu dýchacieho orgánu. Vyliahnuté zárodky, plôdik, sa zdržiavajú pri dne a živia sa obsahom žltkového vrecúška. Až po jeho čiastočnom strávení začne rybka loviť potravu. V tom čase sa vyfarbuje a začne dýchať žiabrami. Pozrime sa na prirodzené prostredie, v ktorom mladý pstrúžik žije. Sme vo Vysokých Tatrách, v Mengusovskej doline, pri Hyncovom potoku. Prudko tečúca spenená voda sa neprestajne obohacuje kyslíkom a práve kyslík je pre vodné organizmy, ktoré tu žijú, najdôležitejší. Na prvý pohľad sa zdá, že v priezračnej vode nie je ani stopy po živote. No stačí pretiahnuť planktonovú sieťku ponad dno, aby sme sa presvedčili o opaku. Medzi rozmanitými vodnými živočíchmi prevládajú larvy potočníkov, ukryté do schránok pozliepaných z rôznych materiálov, a nechránené larvy jarníc. Tieto živočíchy sú hlavnou potravou pstruha potočného, našej najkrajšej a najrozšírenejšej ryby horských a podhorských tokov. Pstruh je ryba dravá, okrem hmyzu a náletu loví aj rybky, dokonca aj rybky vlastného druhu, je teda kanibalom. Ústa má vyzbrojené početnými drobnými zubami. Tuková plutvička na chrbte je kožnatý výrastok. Je to jeden zo znakov lososovitých rýb. Sivoň americký, dovezený zo Severnej Ameriky,
je u nás menej rozšíreným druhom lososovitých rýb. Zo Severnej Ameriky pochádza aj pstruh dúhový. Pud, ktorý ho ženie v dobe neresenia proti prúdu, je taký silný, že sa pstruhy v tom čase pokúšajú uniknúť aj z chovných rybníkov. U nás sa mu darí dobre. Umele ho rozmnožujeme v liahňach a plôdik vysadzujeme do pstruhových tokov a hlavne do údolných nádrží. Živí sa podobne ako pstruh potočný, no je ešte pažravejší. Neresí sa na jar. Keď horské vody opustia strmé doliny, keď sa stíši ich tok a úrodné polia a lúky zväčšujú bohatstvo potravy, objaví sa v rieke nová ryba. Lipeň, blízky príbuzný čeľade lososovitých, patrí medzi najkrajších obyvateľov našich podhorských vôd. Jeho najvýraznejším znakom je pestro vyfarbená, nápadne veľká chrbtová plutva. Ústa má malé, živí sa prevažne drobným hmyzom. Ako jediná z našich rýb má šupiny usporiadané pozdĺž tela. V priestranejších, ale na kyslých ešte vždy bohatých vodách Turca, Váhu a Oravy je domov kráľovnej našich podhorských riek Hlavátky. Na Slovensku sa prvý raz vôbec podaril jej umelý chov a sme dosiaľ svetovou veľmocou vo vývoze jej ikier. Hlavátka je urputný dravec. Živí sa prevažne živými rybami a dorastá do váhy 15 kg i vyše. Za svoje pomenovanie vďačí mohutnej hlave. Silné valcovité telo je mimoriadne dobre prispôsobené na rýchle výpady za korisťou. Keď rieky opustia vrchy a rozlejú sa do teplých nížin, zanikajú podmienky pre život studenomilných lososovitých rýb.